kresťanov na to, na váš stream, na váš týmto by som skončil svoje úvodné slovo a predávam slovo Alex. Vítaj. A na niektoré z nich sa dnes pokúsime nájsť odpoveď. Na úvod by som chcela povedať niečo k literatúre, ktorá sa venuje tejto téme. A to jednak v zahraničí. Vybral som príklady dvoch novších publikácií, a to od Prudence Jones, Kleopatra, ktorá pracuje primárne pracuje s primárnymi prameňmi, a taktiež knižky Kleopatra Beyond the Myth od Michela Šobola. Čo sa týka českej literatúry, je asi najlepšou knižkou, preloženou teda do češtiny, Kleopatra Královna Egyptská, prípadne životopisy, respektíve knižka venujúca sa celej dynastii, teda primárne práce z Vellnera. Záujem o Kleopatru je neustále živý, svedčí aj to, že dodnes prebieha množstvo výstav v rôznych častiach sveta, a tu som sa pokúsila vybrať len ukážkou niektoré z nich. Akými prameňmi dnes disponujeme k tejto téme? Samozrejme sú to prameňe archeologické, tie sú však pomerne málo dochované, pretože väčšina z nich pochádza z Alexandrie, kde sa v podstate dochovalo pomerne málo, respektíve tieto prameňe nie sú dostupné. Ďalšími prameňmi sú pramene ikonografické, a to či už v podobe reliefov na stenách chrámov, napríklad v Kopte alebo v Dendere, mince, sochy, zobrazenia Kleopatry, s ktorým sa stretávame na šperkoch a podobne. Asi najdôležitejšími prameňmi sú pramene literárne, a to buď primárne, alebo sekundárne. Medzi primárne pramene radíme najmä papyrusy a dekréty, ktoré boli vydávané už vlastne v priebehu života panovníčky. Medzi sekundárne pramene radíme pramene z obdobia antiky. Vieme, že sa zachovalo asi 50 historických diel, ktoré spomínajú Kleopatru, avšak väčšina z nich je bohužiaľ silne ovplyvnená rímskou propagandou, ktorá vlastne začala šíriť už priebehu jej života a vyznievajú pomerne negatívne voči jej osobe. Asi tými najdôležitejšími prameňmi sú diela Gaia Julia Cezara. On bol vlastne jeden z málejších účastník a svoje diele zápisky o občianskej vojne a následne v popise vojne Alexandrijskej. Autor tohto diela však nie, to až toto dielo sa nepripisuje jemu. Popisuje svoj príchod do Egypta a situácia, ktorá tu vládla. Však absolútne nezmieňuje intimný vzťah, ktorý má nadviazať s egyptskou panovničkou Kleopatrou. Ďalším z prameňov je židovský historik Josephus Flavius, ktorý svoje dielo tvoril už v prvom storočí po Kristovi, takže asi 100 rokov po Kleopatrinej smrti. Popisuje Kleopatru ako niekoho, kto sa správal veľmi antisemitsky. V jeho diele sa odzrkadluje vzťah, ktorý mala Kleopatra k Herodesovi Veľkému. Kleopatru popisuje teda ako antisemitskú, ktorá ničí pamiatky vlastnej krajiny a znesvecuje jej bohov. Asi
najdôležitejším prameňom, antickým prameňom o sebe Kleopatry je Plutarchos a jeho životopisy, najmä životopis Gaia Julia Cezara a Marka Antónia. Práve z tohto autora vychádza na množstvo pozdnejších antických autorov, a teda nielen antických autorov. A jeho dielo je dôležité najmä v tom, že on vychádzal ako z primárnych prameňov, primárnych egyptských prameňov, tak aj zo sekundárnych prameňov. A poskytuje nám nás pohľad jednak z pohľadu Ríma, ako aj z pohľad vychádzajúci z egyptskej tradície. Kleopatra v jeho podaní je vnímaná celku pozitívne, ako žena s veľkými politickými ambíciami. A čo je zaujímavé, Plutarchos uvádza historku, ako bola Kleopatra prinesená, zabalená pokrývke na posteľ k Gaiovi Juliovi Cezarovi, scéna, ktorú určite všetci poznáme z filmu s Elizabeth Taylor. Pomerne nespoľahlivým prameňom je Suetonius, ktorý tvoril na prelome prvého a druhého storočia Kristovi a jeho životopis 12 cisárov, hlavne životopis Julia Cezara a životopis Augusta. A v jeho prípade vlastne v jeho knižke sú zaznamenané skôr, než by sme povedali, klebety ako skutočné historické fakty. On však ako jediný, jeden z mála antických autorov zmieňuje, že Gaius Julius Caesar Kleopatru skutočne miloval. A Pianos vo svojom diele Romaika bol teda na rozdiel od všetkých ostatných autorov egyptian. A Kleopatru vôbec nepopisuje negatívne a vlastne vlastne že by zneužívala Marka, že by využívala Marka Antónia, ale jeho označuje vlastne vinu kladie hlavne na jeho stranu, ktorý, pretože Marcus Antonius bol hodne náladový a nechal sa zmietať vášňami. Ako Egypťan taktiež nepredstavuje Egypťanov ako nejaký revolučný názor, tak ako ho vnímali Rímania. A autor, ktorý tvoril na prelome 2. a 3. storočia, takže pomerne asi 200 rokov po smrti Kleopatry, bol Cassius Dio, ktorý vo svojich rímskych dejinách popisuje hlavne boje Pompeja s Cézarom a Augustové víťazstvo nad Markom Antóniom. V súvislosti s ním teda spomína aj Kleopatru, ale vlastne jeho vlastne popisy postrádajú alebo neobsahujú nejaký komplexnejší náhľad na vtedajší helenistický svet. Kleopatra sa objavuje aj v pozdekresťanskej a teda v ranekresťanskej a arabskej tradícii. Napríklad biskup Ján z Nikája ju popisuje ako najslávnejšiu a najmúdrejšiu ženu, akú svet kedy videl. A tento koncept prevzali aj neskorší arabskí učenci. A Kleopatra v ich dielach vystupuje ako veľmi vzdelaná žena, lekárka, filozofka a veľká staviteľka. Veľmi zaujímavým prameňom, ktorý sa nám dochoval, je papyrus číslo 25239, ktorý sa dnes nachádza v papyrologickej zbierke v Berlíne. A tento papyrus je datovaný do roku 33 pred Kristom a pochádza z obalu múmie. A jedná sa vlastne o grécky písaný dekrét, ktorým kráľovná udeľuje, dnes by sme mohli povedať, daňové prázdniny rímskym majiteľom pôdy a podporovateľom Marka Antónia v Egypte. Čo je zaujímavé, je záverečné vlastne nápis na papíre, ktorý grécky znamená ginestoj, čož môžeme preložiť ako nech sa tak stane. Mnohí bádatelia práve v tomto slove vidia príkaz písaný Kleopatrinou vlastnou rukou. Avšak všeobecne táto skutočnosť nie je prijímaná. Poďme sa pozrieť na to, kto vlastne boli Ptolemajovci. Ptolemajovci bola dynastia, ktorú založil Ptolemajos I. Soter v Alexandrii po rozpade ríše Alexandra Veľkého. V roku 305 sa nechal korunovať ako kráľ Egypta
a založil tým Ptolemajovskú dynastiu. Táto dynastia sídlila v Alexandrii a v období prvých dvoch Ptolemajovcov, to znamená Ptolemaja druhého a prvého a druhého, zažila obrovský, krajina obrovský rozkvet. Hlavne čo sa týka svoje bohatstvo teda získavala hlavne z obchodu a poľnohospodárstva a dochádza k prudkému rozvoju kultúry a ako všetci vieme, práve z tohto obdobia pochádza stavba jedného zo siedmých divov sveta, majáka v Alexandrii a založená bola taktiež známa Alexandrijská knižnica. Sláva Egypta však v prvom storočí už bola dávnota tam a Egypt bol v podstate zaostalou krajinou, aj keď stále veľmi bohatou. A v roku 88 jej panovník Ptolemaios X zanecháva záve, ktorým Egypt odkazuje Rímu. Rímsky senát sa však zdráhal tento dar prijať. Senátori sa totižto obávali, že kumulácia moci v rukách správcu Egypta by bola tak veľká, že by predstavovala hrozbu pre samostatný Rím. Preto v roku 80 bol s podporou diktátora Sulu na egyptský trón dosadený Ptolemaios XI. Ten však nebol obľúbený a bol Rímanmi donútený vziať si za manželku svoju nevlastnú matku, Berenike, ktorá bola v Egypte veľmi obľúbená. Ptolemaios však krátko po svojom nástupe nechal zavraždiť, čo vyvolalo obrovské nepokoje, pri ktorých bol Ptolemaios XI zlinčovaný a trón sa tak opäť uvoľnil. V tom istom roku teda Egypťania povolali zo Sýrie Ptolemaia 12., ktorý bol podstate nelegitímny nástupca, on bol synom Ptolemaia 9., nelegitímny nástupca a zvolili si ho za svojho panovníka. Ako som spomínala, hospodárska situácia v Egypte nebola rúžová. V Egypte existoval tzv. Uzavretý finančný systém, teda obiehala tu vlastná mena a všetky zahraničné meny boli nezákonné, boli zakázané, pretože hrozilo, že by dochádzalo k znehodnocovaniu vlastnej egyptskej meny. Tu si však egyptskí panovníci znehodnocovali sami, pretože postupom času uberali množstvo vzácnych kovov v minciach a dochádzalo teda k jej znehodnocovaniu. Túto situáciu vyriešila Kleopatra tým, že všetky mince označila hodnotou. Tým pádom vlastne cena mince nezodpovedala hmotnosti kovu, ale hodnote, ktorá na nej bola vyrazená. Hlavným bohatstvom Egypta zostávalo stále poľnohospodárstvo a obchod. Na niektoré komodity bol uvalený kráľovský monopol. Bolo to napríklad papyrus, olej alebo soľ. O globalizácii už vtedajšieho sveta svedčí fakt, že najvýnosnejším artiklom Egypta v tej dobe bolo obilie. A napríklad pre obyvateľia súdobých Atén bolo obilie z Egypta asi o pätinu lacnejšie ako obilie vyprodukované na území Grécka. V Egypte existoval aj najrigidnejší centralizovaný byrokratický systém. Keď si na to spomente, keď budete nadávať na orgány Európskej únie. A existoval tu aj veľmi prísny a rozvinutý daňový systém. Pretože bol tento systém veľmi prísny, pre obyvateľov sa stala daňová záťaž neznesiteľná a vo veľkom kvitla korupcia. Okrem panovníka bol druhým najdôležitejším mužom v ríši Ptahov veľkňaz, pretože on bol veľmi dôležitý pre náboženstvo pôvodných obyvateľov, teda egyptských obyvateľov Egypta. V tejto dobe už v Egypte žilo aj množstvo cudzincov, hlavne v severnej časti, ale v dolnom Egypte, Gréci, Rímania, ale vlastne tá egyptská pôvodná egyptská populácia rešpektovala stále
stále toho veľkňaza. A preto bolo v záujme Ptolemajovcov, aby si získali tohto veľkňaza na svoju stranu. Takže sa snažili dodržiavať tradície pôvodných bohov a venovali veľké finančné čiastky na stavbu egyptských chrámov. Poďme sa teraz v krátkosti pozrieť na to, kto bol Ptolemaios XII. Ptolemaios XII nastúpil do pomerne komplikovanej situácie. Nebol medzi obyvateľstvom vôbec obľúbený, o čom svedčia aj jeho prezývky, ktoré mu udelalo obyvateľstvo Alexandrie. A to je jednak Notos, čo znamená v preklade Panchart, a Auletes, pištec, jednou z veľkých záľub Ptolemaia, bola totiž to hra na píšťalu. Už v tejto dobe, vlastne v Alexandrii, prebiehali veľmi silné protirímske nálady. Rím totiž začal čím ďalej tým viac upriamovať svoju pozornosť nielen na východ, ale aj na juh. Známa je príhoda z tohto obdobia, kedy rímsky občan omylom zabil mačku a Egypťania ho za to skoro zlinčovali. Ptolemaios XII. Sa za manželku vzal svoju sestru Kleopatru Tryfajnu, ktorú mal 6 detí a jedným z nich bola práve Kleopatra. Ptolemaios sa musel vo veľkej miere opierať pri svojej vláde opierať o moc Ríma. A preto bol v roku 59 vyhlásený spojencom Ríma, čo mu zabezpečovalo, že v prípade nepokojov alebo napadnutia inými štátmi mu Rím príde na pomoc. Tie spojenectvá s Rímom vyvolávali stále viac a viac nepokojov obyvateľov, až bol v roku 58 z Egypta vyhnaný a moci sa chopila jedna z jeho dcér, Kleopatra VI. Ptolemaios uteká do Ríma, kde pobýval asi rok v Pompejovej vile a zdá sa, že tu spolu s ním bola aj mladá Kleopatra. Počas svojho pobytu v Ríme sa veľmi zadlžil, čo sa neskôr vlastne premietlo aj do situácie vlastne Egypta, hospodárskej situácie Egypta, pretože túto krajinu veľmi zadlžil. Rímski veritelia donútili vedenie alebo tých rímskych vodcov jednať. A preto v roku 55 do Egypta vtiahol rímsky správca Sýrie Aulus Gabinius. A podarilo sa mu s pomocou vojska Ptolemaia opäť dosadiť na trón. Ptolemaios však za to musel slúbiť a zaplatiť Cézarovi a Pompejovi až 6000 talentov zlata. Keby sme to talent bola váhová jednotka, ktorej hodnota kolísala, ale keby sme to dneska prepočítali na dnešné váhové jednotky, jednalo sa približne minimálne o 156 tisíc kilo zlata, čo predstavoval asi celkový poloročný príjem celého Egypta. A pri bojoch vlastne padli vzbúrenci, teda jedna z dcér Ptolemaia 12., jedna zo sestier Kleopatry, Berenike 4., a nastali čistky, aby si Ptolemaios upevnil svoju moc. Rímania postupne z Egypta utiahli a zanechali tú posádku tzv. Gabiniovcov. Jednalo sa hlavne o galských a germánskych vojakov. A do konca svojej vlády sa Ptolemaios opieral práve o tieto jednotky. Tieto jednotky boli veľmi neobľúbené, pretože nedodržiavali zákon a správali sa veľmi svojvoľne. V roku 52, trošku predbehneme situáciu, v roku 52 Ptolemaios privzal ako spoluvládkyňu svoju najstaršiu, vtedy už najstaršiu žijúcu dcéru, Kleopatru,
A to s pravdepodobným dôvodom bolo to, aby podobne ako jeho staršie dcery, Kleopatra VI a Berenike IV, proti nemu nekonšpirovali. Avšak už v roku 51 Ptolemej zomiera a vo svojom závete zanecháva Egypt Kleopatre a jej bratovi Ptolemajovi 13. K čemu sa o chvíľku vrátime. Poďme sa teda pozrieť, kto vlastne Kleopatra bola. Meno Kleopatra znamená v gréčtine sláva svojho otca. Kleopatra sa mala narodiť v roku 70 alebo 69. Jej otcom bol teda Ptolemajos 12. Ale nie sme si úplne istí o totožnosti jej matky. Dá sa predpokladať, že ňou bola práve sestra Ptolemaja, Kleopatra 5. Avšak niektoré pramene to nepotvrdujú. Ona totiž to krátko po jej narodení mizne z historických záznamov. Takže môžeme predpokladať, že buď zomrala, alebo bola zavrhnutá. Niektorí bádatelia sa domnievajú, že matkou Kleopatry mohla byť aj niektorá z vedlejších manželiek Ptolemája a že Kleopatra mohla mať tým pádom egyptský pôvod. Manželstvá medzi súrodencami vo vládnúcej rodine Ptolemájovcov boli v tejto dobe pomerne bežné a išlo hlavne o to zachovať jednak náboženské, malo to jednak náboženské dôvody a okrem toho išlo o zachovanie čistoty krvi. Kleopatra mala 5 súrodencov. Dve staršie sestry, ktoré po jej nástupe na trón už boli mŕtve, a mladšiu sestru Arsinoe a dvoch mladších bratov, pozdejších panovníkov Ptolemaja 13. a Ptolemaja 14. Už od útlho veku sa Kleopatre dostala veľmi kvalitného vzdelania. Hovorí sa, že ovládala všetky jazyky oikumény, to znamená vtedajšieho známeho sveta. Hovorila grécky, latinsky, aramejsky, hebrejsky a Plutarchos píše, že ako jediná z Ptolemajovcov ovládala aj egyptštinu. Okrem jazykov sa venovala taktiež histórii, filozofii a retorike. Už od detstva silne ovplyvňovala jej život politika a politické dianie vo svete. A preto už od detstva mala veľký politický rozhľad. Dnes by sme povedali, že bola pomerne žiadostivá, v každom prípade inteligentná a emancipovaná. Na tú dobu emancipovaná. Za svojho života bola považovaná za bohyňu, ako všetky panovníčky Ptolemajovskej dynastie. A bola stotožňovaná s bohyňou Esetou. Ako som už spomínala, v roku 51 a 52 vládla spoločne so svojím otcom a v roku 51 na základe závetu, ktorý zanechal jej otec, bola poverená spoločne so svojím bratom a s podporou Ríma bola poverená vládnutím v Egypte. Tu len uvádzam prehľad, kto boli osudoví muži v živote Kleopatry. Bol to jednak jej otec, Ptolemaios XII, Gaius Julius Caesar a Marcus Antonius ako jej partneri. Potom jej syn, ktorého mala s Caesarom, Ptolemaios XV Caesarion a samozrejme Augustus, ktorý dokončil jej pád. Tak, Kleopatra prevzala Egypt v pomerne zložitej situácii. Zdá sa, že v rokoch 51 až 49 vládla sama, pretože máme doklady, že datovanie vlády v tejto dobe je vlastne len, datuje len svoje. Od roku 49 je dvojité datovanie vlády, kedy sa datuje vláda už aj spolu Ptolemaja 13. Keď sa Kleopatra ujíma vlády v Egypte, mala 18 rokov, jej brat Ptolemaios 13. mal 10. Vládli teda za neho regenti
A to jednak eunuch Poteinos a jednak vojenský veliteľ Achilles. Kleopatra prevzala Egypt v pomerne nepriaznivej situácii. Už niekoľko rokov po sebe nedosiahli nílske záplavy vysokej úrovne a preto hrozila veľká neúroda. Kleopatra bola teda nútená vydať edikt, na základe ktorého bolo zakazované vyváženie obilia kamkoľvek inám ako do Alexandrie. Obyvatelia Alexandrie totiž to neboli schopní sami zabezpečiť si potravu, respektíve nebolo možné, aby si vypestovali vlastné zdroje výživy a hrozilo preto, že vypuknú nepokoje. Vlastne neúroda a sucho sa tiahli alebo premietali počas celej jej vlády. A vrcholu dosiahli v roku 48, kedy prebiehala tzv. Alexandrijská vojna, do ktorej sa dostaneme za chvíľku. Ekonomicky bol Egypt veľmi vyčerpaný následkom pôžičiek, ktoré urobil jej otec v Ríme. A Kleopatra si samozrejme musela na svoju stranu získať egyptské obyvateľstvo. Preto sa vo veľkej miere venovala dokončovaniu stavby egyptských chrámov, ktoré započal jej otec, a to najmä v Dendere a v Kopte. A snažila sa udržiavať staroegyptské zvyky a dobré vzťahy s egyptským klérom. Kleopatra sa napríklad hneď po svojom nástupe zúčastnila vysvetenia nového posvetného býka Búchida v Armante. Nevýhodou Kleopatry bolo to, že bola žena a nechcela sa s týmto faktom zmieriť. Nechcela byť druhá a ovládaná regentami svojho brata. Tí však začínajú preberať moc a v polovici roku 49 bola Kleopatra vyhnaná najprv do Horného Egypta, pozdejšie bola nútená ujsť do Aškelonu, ktorý sa nachádzal na území dnešného Izraela, a tu začala zhromažďovať vojsko na svoj návrat do Egypta. Situácia sa však zmenila a dejiny Egypta sa neodvratiteľne prepojili s dejinami Ríma. V roku 48, po porážke pri Farsale, do Egypta utiekol Pompeius a dúfal totiž v ochranu egyptského panovníka z toho dôvodu, že sa domníval, že egyptskí panovníci mu budú vďační za to, že dosadil Ptolemaia 12. späť na trón. V tom sa však veľmi mýlil, pretože regenti mladého panovníka sa mu necítili zaviazaní a domnívali sa, že keď to Pompeja zabijú, Cezar už nebude mať dôvod ďalej sa zdržiavať v Egypte a z Egypta odtiahne. Preto sa teda rozhodli Pompeja zabiť a Cezar po príchode obdržal už len jeho hlavu, čo ho veľmi rozhnevalo. A Pompeja dal teda nakoniec v Egypte so všetkými rímskymi poctami pochovať. Cezar sa snažil urovnať situáciu v Egypte, zmieriť obe znepriateľné strany. Kleopatra medzi tým rozvinula svoj tábor vo východnej delte. A žiadal, aby obe strany rozpustili vojská a aby spoločne vládli. Kleopatra sa vlastne mala, ako už vieme, z Plutarcha, mala tajne dostať k Cezarovi, zabalená v prikrývke a dohodnúť s ním podmienky svojho vrátenia na trón. V tej dobe mal Cezar 52 rokov a Kleopatra bola 22 ročná. Situácia sa však nezlepšila,
Pretože regenti mladého kráľa, im vlastne podmienky, ktoré Cezar stanovil, prišli nevýhodné a preto dochádza k bojom tzv. Alexandrijskej vojne, ktorá prebiehala od jesene roku 48 až do jary roku 47, kedy obe nepriateľné strany bojovali hlavne na území Alexandrie o to, kto získa trón. Došlo teda k krutým bojom v meste, v rámci ktorých boli napríklad zapálené, poškodené sklady Alexandrijskej knižnice, ktoré boli v Alexandrijskom prístave. A v bojoch pri nedaleko Alexandrijského majáku sa skoro sám Cézar utopil počas bojov. Na jar roku 47 dorazili rímske posily a tak sa spojeneckým vojskám Kleopatry a Cézara podarilo zvíťaziť. Mladý král Ptolemaios XIII. Sa utopil na jednej z preťažených lodí. Kleopatra bola potvrdená ako vládkyňa Egypta, ale za svojho spoluvládcu si musela vziať mladšieho zo svojich bratov, ktorým bol Ptolemaios XIV. V tej dobe mal 12 rokov. Posledná z jej sestier, Arsinoe IV., ktorá sa vlastne stála na strane porazených, bola zajatá, bola neskôr vedená v triumfálnom pochode, ktorý usporiadal Cézar v Ríme a neskôr bola poslaná do vyhnanstva v Efeze. A hovorí sa, že tu ju práve na príkaz Kleopatry nechal pozdejšie Marcus Antonius zavraždiť. Ako vieme, Kleopatra určitú dobu žila s Cézarom v Egypte a mali podniknúť plavbu až k južnej hranici krajiny. A v roku 47 sa im narodil spoločný syn, Ptolemaios, zvaný Kajzarion. Aj keď Cezar oficiálne tohto svojho syna neuznal, hovorilo sa, že fyzicky je mu veľmi podobný a za Cezarovho dediča on neskôr uznal Marcus Antonius. Ak by sme dnes mohli zhodnotiť ich vzťah, asi najlepšie ho vystihuje veta, kedy jedna strana chcela využiť druhú a spojili príjemné s užitočným. Cézar bol známy svojou slabosťou pre krásne ženy a potreboval peniaze. Cézar vždy potreboval peniaze. A Kleopatra naproti tomu si chcela udržať svoj vlastný trón a chcela späť získať územia na východe, o ktoré prišli predchodcovia. Už v roku 47 sa však Cézar musel vrátiť do Ríma a v Egypte zanecháva 3, pozdejšie doplnené na 4 légie, ktoré mali, rímske légie, ktoré mali ochraňovať Kleopatru a jej syna na tróne. V roku 46 až roku 44 Kleopatra pobývala v Ríme. Zdá sa, že aj so svojím synom Kajzarionom. Cezarovi však táto situácia vôbec nepomohla a skôr ešte zhoršila protirímske nálady, ktoré vlastne voči nej mali a potvrdila skutočnosť, o ktorej sa vlastne Rímania domnievali, že Cézar sa chce stať kráľom a sídlo ríše chce premiestniť do Alexandrie. Kleopatra žila v Cézarovom dome na Esquiline. Historicky sme si nie úplne istí, či v Ríme pobývala celé 2 roky, alebo sa striedavo vracala do Egypta a zase späť. Čo je veľmi zaujímavé, tak Cézar nechal vo Venušinom chráme na Júliovom fóre. Venuša bola považovaná za bájneho predka Júliovskej dynastie. Tak vedľa sochy bohyne v tomto chráme nechal vystaviť sochu Kleopatry. A je to prvý doklad, kedy bola
socha žijúcej osoby postavená vedľa sochy bohyne Ríme teda. Čo je ešte zaujímavé, súčasťou Alexandry Kleopatrinejho sprievodu bol aj Sosigenes z Alexandrie, ktorý Cézarovi pomohol zostaviť juliánsky kalendár, ktorý začal platiť 1. januára roku 45. Cézar sa v roku 44 pripravoval na ťaženie proti Partom, kedy ho zastihla nečakaná smrť. A Kleopatra ešte určitý čas vyčkávala v Ríme a dúfala, že Kajzarion bude uznaný za Cézarovho dediča, avšak tým sa nakoniec stal jeho synovec Oktavian. Kleopatra sa preto náhle urýchlene vrátila do Egypta, kde za záhadných okolností krátko na to zomrel jej spoluvládca Ptolemaios XIV. Uvažuje sa o tom, že ho nechal zavraždiť práve Kleopatra a spoluvládcom sa stáva jej syn Kajzarion ako Ptolemaios XV. V tejto dobe stále vlastne boli nízke záplavy a veľká neúroda. Kleopatra teda siahla k tomu, že nechala pre obyvateľstvo, aby zabránila vzburám, nechala pre obyvateľstvo otvoriť kráľovské sýpky. V roku 43 bol uzavretý druhý triumvirát. Bolo to spojenie Cezarovho dediča Oktaviána, Marka Antónia a Lepida. Títo v roku spojenými silami v roku 42 v bitke pri Filipách nakoniec porazili Cezarových vrahov, Brutus a Cassius spáchali samovraždu a následne došlo k prerozdeleniu moci v Rímskej ríši. A práve Marcus Antonius získáva východnú časť ríše, do ktorej patril aj Egypt. Kleopatra v tejto dobe potrebovala ďalšieho silného spojenca a preto svoju pozornosť upriamila práve na Marka Antónia. Je možné, je aspoň veľmi pravdepodobné, že Kleopatra sa s mladým Markom Antóniom stretla už v roku 55, kedy bol Marcus Antonius práve s jedným z veliteľov vojska Aula Gabínia, ktorí dosadili na trón jeho otca. A samozrejme, k stretnutiu Kleopatry a Marka Antónia muselo dôjsť aj počas jej pobytu v Ríme medzi rokmi 46 a 44. Antonius presídlil na východ a povolal sem aj Kleopatru, ktorá mu mala vysvetliť niektoré vlastne zásahy Egypta do politiky vo východnej oblasti ríše. Posiela jej niekoľko listov, Kleopatra ich však ostentatívne ignorovala a snažila sa svoj príjazd oddialiť, aby vzbudila väčší záujem Marka Antónia o svoju osobu. K vzájomnému stretnutiu oficiálnemu došlo v roku 41 pred Kristom v Tarse, čo bolo hlavné mesto vtedajšej provincie Kilikia na území dnešného Turecka. Ako môžeme vidieť na obraze Lorenza Alma Tademi z 19. storočia, Kleopatra mala priplávať na zlatom okovanej lodi, obloženej lodi s purpurovými plachtami, striebornými veslami a mala ležať oblečená ako Afrodita pod zlatým baldachínom. Marcus Antonius bol jej osobou úplne očarený a v spoločnej hostine strávili na lodi 2 dni. Marcus Antonius následne s Kleopatrou odchádza do Alexandrie. Antonius bol v tej dobe ženatý s Fulviou, tá však vlastne vystupovala alebo tvorila opozíciu proti vtedajšiemu Cezarovmu dedičovi Oktaviánovi a upadla v nemilosť a cestou
do cestou na východ za Antónium v Grécku neočakávanie zomrela. Tak. V roku 40 sa Antonius musel vrátiť do Ríma, aby potvrdil, aby urovnal vzťahy s Oktaviánom, pretože začali sa, v Ríme sa začali zdvíhať silné protiantoniovské nálady, pretože mali verejná mienka začala mať pocit, že sa nespráva ako dôstojný Riman, ale skôr ako východný vládca. V roku 40 bol potvrdený a predlžený tretí triumvirát a Antonius bol prinútený vziať si za manželku svoju sestru, Oktaviánovu sestru Oktáviu, s ktorou medzi rokmi 40 až 37 pobýval v Grécku a s Kleopatrou udržiaval len písomný kontakt. Ešte v roku 40 sa Kleopatre a Antóniovi narodili dvojčky, Alexandros Helios a Kleopatra Selene. Tie však Antonius videl až v roku 37, kedy dochádza k opätovnému stretnutiu s Kleopatrou v sýrskej Antiochii, kde Marcus Antonius rozvinul svoj stan a pripravoval sa na ťaženie proti Partom. Dúfal, že Kleopatra ho finančne podporí. A v tejto dobe prebehla aj reorganizácia východných provincií. Niektoré z nich Antonius venoval Kleopatre. K ťaženiu proti Partom došlo v roku 36 a zúčastnil sa ho aj Kleopatra, ktorá s Markom Antoniom tiahla k rieke Eufrat, ale kvôli vysokému štádiu tehotenstva sa musela vrátiť do Egypta, kde koncom roka porodila ich syna Ptolemaja Filadelfa. Partské ťaženie Marka Antónia dopadlo fiaskom a stratil približne 30 tisíc vojakov a vrátil sa späť do Sýrie. V roku 35 sa na jeho podporu z Ríma vydáva jeho zákonitá manželka Oktávia s armádou a s finančnými prostriedkami. Na Kleopatrine naliehanie sa však Marcus Antonius odmietol s Oktáviou stretnúť a tá sa vrátila do Ríma, čo jej brat Oktaviánus považoval za veľkú urážku. Ešte v tomto roku prebehlo ťaženie do Arménie. Arménske kráľovstvo bolo veľkým spojencom Partov. Toto ťaženie bolo pomerne úspešné. Markovi Antóniovi sa podarilo zajať vládnúcu rodinu, ktorú neskôr viedol ako zajatcov v triumfálnom pochode, ktorý sa uskutočnil v Alexandrii. Marcus Antonius bol za toto veľmi kritizovaný, jednakže nezákonne zajal arménskú kráľovskú rodinu a jednak za to, že triumfálne sprievody sa mohli konať len v Ríme. V roku 34 prebehla tzv. Alexandrijská donácia, kedy Marcus Antonius počas veľkej slávnosti v Alexandrijskom gymnáziu prerozdelil východné rímske provincie deťom Kleopatry, svojim deťom, teda samozrejme aj Cezaromu synovi Kajzerovi, prerozdelil im východné provincie Rímskej ríše. A Kleopatra bola vyhlásená za kráľovnú kráľov a jej syn Kajzarion za kráľov. A pri tejto príležitosti bol Kajzarion uznaný za Cézarovho dediča. Spolu s tým mala údajne prebehnúť aj svadba. Okázala svadba Antónia s Kleopatrou, avšak táto svadba bola z pohľadu rímskeho práva neplatná. A to samozrejme z dôvodu toho, že v tej dobe bol Marcus Antonius ženatý s Oktáviou a ako rímsky občan si zo zákona nemohol vziať rímku. Marcus Antonius bol dokonca obvinený z toho,
že ukradol fondy pergamskej knižnice a nechal ich prepraviť do Alexandrie, kde sa stali súčasťou fondov Alexandrijskej knižnice. Tento fakt však nebol nikdy potvrdený a zdá sa, že sa jedná o výmysel pozdejších autorov. V roku 1933 došlo k ukončeniu triumvirátu a k rozpadu tej mocenskej tej teda z Antónia sa stáva obyčajný rímsky občan bez akýchkoľvek oficiálnych titulov a pravomocí. A preto začína s Kleopatrou zhromažďovať vojsko v Grécku. K dispozícii mal mať údajne až 100 000 pešiakov a 12 000 jazdcov. Na naliehanie Kleopatry zaslal do Ríma žiadosť o rozvod so svojou manželkou Oktáviou, čo vyvolalo u Oktáviána taký hnev, že nechal otvoriť Antóniu závet, ktorá bola uložená vo Vestinom chráme v Ríme a nechali ju verejne prečítať. Na základe tejto závete vlastne Marcus Antonius si v tejto záveti žiada byť pochovaný práve v Alexandrii a uznáva Kajzariona ako pravoplatného Cézarovho dediča. Samozrejme, to vyvolalo v Ríme veľký odpor. Tento odpor bol však, oficiálne bol však táto nevôľa mierená voči Kleopatre, ktorá bola vyhlásená za nepriateľa štátu a bola jej vyhlásená vojna. Vojna nebola vyhlásená priamo Antóniovi, a to z toho dôvodu, že v tej dobe bol v Ríme stále pomerne silným mužom a mal tu veľmi veľa prívržencov. A Oktavianus, pobývajúci v Ríme, sa bál teda odporu jeho prívržencov. V roku 32 však boli donútení rímsky konzulovia, v tej dobe obaja prívrženci Antónia, odísť z Ríma a pridávajú sa k Antóniovi na východe. A v roku 31 sa rímskym konzulom stáva práve Oktavianus, čo mu dáva oficiálne právomoci začať jednať. Rozhodujúcom stretu medzi oboma stranami došlo 2. septembra roku 31 v známej bitke pri mise Actium, ktorý sa nachádza, ako môžeme vidieť tu, v západnom Grécku, v mieste, kde sa Jonské more vlieva do Ambrakijského zálivu. Zvláštne na tomto strete je to, že sa jednalo o námornú bitku. Ako vieme, Rímania neradi bojovali na mori. Problém bol v tom, že Kleopatra chcela sama zasahovať do bojov a ako pozdejšie sama riadila časť flotily. A preto, čo bolo neprípustné pre niektorých prívržencov Marka Antónia, a preto ho vo veľkom začali opúšťať. Ďalším dôvodom porážky bolo to, že v čele armády, Oktaviánovej armády, stál veľmi schopný vojvodca Marcus Agrippus. Agrippa, ktorý mimochodom staviteľ rímskeho panteónu. A ten využil to, že operoval s menšími plavidlami. Kleopatra sama, teda strana Marka Antónia, operovala prevažne s veľkými loďami, pričom Kleopatra sama mala riadiť asi 60 plavidel. V určitom momente antické pramene nezmieňujú dôvod jej obratu alebo jej rozhodnutia. Sa Kleopatra vydala na útek. Je možné, že obdržala správu o tom, že Marcus Antonius zahynul. Marcus Antonius, keď videl, že Kleopatra aj so svojimi plavidlami pláva preč, sa vydal za ňou a svoju armádu nechal na pospás
práve Oktaviánovi a armáda sa po 7 dňoch vyjedná, ktorá sa mu, táto armáda sa mu po 7 dňoch zdala. Na tomto rímskom náhrobku, ktorý je dnes uložený vo Vatikáne, môžeme pravdepodobne vidieť jednu z lodí, ktoré sa účastnili bojov. A vidíme teda dvojveslicu, pri prove ktorej je situovaný krokodíl. Dá sa teda predpokladať, že majiteľ tohto náhrobku sa sám zúčastnil bojov. Kleopatra s Markom Antóniom teda unikajú smer Egypt a pramene uvádzajú, že Markus Antonius sa jej počas celých 3 dní plavby vyhýbal. Kleopatra sama sa vydala do Alexandrie, kde bitku prezentovala ako víťazstvo Egypta. Môžeme vidieť, že už v tej dobe existovala niečo ako oficiálna propaganda. Markus Antonius sa na rozdiel od Kleopatry vydal do oblasti Kyrenajky, v dnešnej teda východnej Líbie, kde sa spoliehal na to, že miestny rímsky správca mu poskytne vojenskú pomoc. Keď sa však správca dopočul o výsledku bojov pri Actiu, rozhodol sa pridať na Oktaviánovu stranu. Antonius sa preto chcel teda pokúsiť o samovraždu. Jeho priatelia mu to však vyhovorili a Antonius sa vracia do Alexandrie, kde sa utiahol do izolácie. Už v tejto dobe sa Antonius pre Kleopatru stáva záťažou. Kleopatra totiž začína vyjednávať s Oktaviánom a žiada vlastne egyptský trón pre svojho syna Kajzariona a život pre Marka Antónia a ako náhradu Oktaviánovi sľubuje egyptské bohatstvo. Oktaviánus však nevidel nejaké východisko, nechcel pristúpiť na jej podmienky, nevidel východisko z tohto vyjednávania a preto sa rozhodol, že so svojou armádou vtiahne priamo do Egypta a kam sa dostal 1. augusta roku 30 pred Kristom, čo sa považuje za koniec ptolemajovskej doby v Egypte. Vojsko Marka Antónia sa mu vzdalo. Kleopatra sa mala uchýliť do svojej hrobky, aj so všetkým svojím bohatstvom, mala sa tu nechať zavrieť a vyhrážala sa tým, že celú hrobku aj so všetkým, aj so sebou a so všetkým svojím bohatstvom zapáli. Markus Antonius dostal falošnú správu o tom, že Kleopatra spáchala samovraždu a preto sám ako správny Riman naľahol na meč. V poslednej chvíli sa ho však Kleopatra nechala prepraviť do svojej hrobky, kde v jej náručí vo veku 53 rokov zomiera. Oktaviánus dovolil, aby bol pochovaný so všetkými poctami. Kleopatra bola následne eskortovaná k Oktaviánovi a podľa niektorých antických prameňov sa s ním mala stretnúť v miestnosti, kde boli všade na stenách obrazy Cézara, a mala sa pokúsiť Oktaviána zviesť. Tento trik jej však nevyšiel a Oktavián už žiadal, aby sa stala súčasťou jeho triumfálneho pochodu, ktorý mal nasledovať v Ríme a prebehol v roku 29. Kleopatra sa s týmto však odmietala zmieriť a preto sa rozhodla dobrovoľne odísť z tohto sveta. Samovraždu spáchala 10. augusta roku 30 vo veku 39 rokov. Pôsob jej samovraždy dodnes zostáva otázkou sporov. Niektorí autori uvádzajú, že sa nechala pohrísť hadom, ktorý jej bol prinesený spolu s figami v košíku. Niektoré pramene uvádzajú, že smrť jej spôsobili jedovatý olej alebo hrebeň či ihlica napustená jedom. Stihla ešte poslať správu Oktaviánovi, v ktorej žiadala, aby bola pochovaná vedľa Marka Antónia.
Oktavianus sa mal pokúsiť zachrániť jej život, a to tým, že jej mali nechať vysať jed, hadí jed z rany, avšak to sa im už nepodarilo. Obaja boli následne nabalzamovaní a spoločne pochovaní v hrobke, ktorú si Kleopatra pre seba pripravila. Spôsob, akým Kleopatra odišla z tohto sveta, vyvolával obdiv u samotných Rímanov. Objavili sa však aj teórie, že nešlo o samovraždu, ale Oktavianus nechal keďže vedel o jej samovražedných mysloch, nechal Kleopatru, mohli by sme povedať, menej strážiť, aby jej bolo umožnené spáchať samovraždu. A ten súcit, ktorý po jej smrti prejavil, sa snažil len zamaskovať svoj pôvodný cieľ. To, kde bola Kleopatra pochovaná, dodnes zostáva záhadou. Vieme, že mala samostatnú hrobku. Jej hrobka teda nebola súčasťou Ptolemajovskej hrobky, takzvanej Somy, ktorá rovnako ako hrobka Kleopatry nebola dodnes objavená, a to kvôli hustej zástavbe v oblasti Alexandrie. Viem však, že táto hrobka bola poschodová, pretože podľa prameňov mala nechať vytiahnuť telo Marka Antónia na lane na poschodie. A dá sa predpokladať, že mohla mať, že bola veľmi podobná mauzoleu v Halikarnasu, rekonštrukciu ktorého môžeme vidieť na obrázku. V roku 2020 obletela správa, že hrobka Marka Antónia a Kleopatry by sa mohla nachádzať v meste Taposiris Magna, čo je asi 30 km západne od Alexandrie na pobreží. A bolo to veľké mesto s chrámovým komplexom, ktoré založil Ptolemaios II. Už niekoľko rokov tu prevádza výskum Kathleen Martinezová, a práve podarilo sa jej tu objaviť veľkú hrobku s kúskami zlata. Zdá sa teda, že v chrámovom komplexe bola pochovaná nejaká významná osobnosť. Fakt, že by tu bola pochovaná Kleopatra s Antónium, sa však dodnes nepodarilo jednoznačne preukázať. Kleopatra sa snažila zachrániť svoje deti, a predovšetkým Cezarovho dediča, Ptolemaia Kaisariona, ktorého už pred príchodom Oktaviana do Egypta poslala do Horného Egypta, odkiaľ mal ďalej plávať do Indie. Kaisarion bol však Oktavianom prilákaný späť do Alexandrie pod sľubom toho, že mu bude vrátený egyptský trón, avšak údajne pri slovách nie je dobré mať príliš veľa Cézarov, nechal Kaisariona zavraždiť. Zvyšné tri deti Kleopatry boli odvedené do Ríma, kde sa stali súčasťou rodiny manželky Marka Antónia Oktávie, stali sa teda nedielnou súčasťou cisárskej rodiny. O chlapcoch nemáme žiadne správy. Deti boli ešte vlastne vedené v triumfálnom pochode, ktorý Augustus uskutočnil v roku 29. O chlapcoch nemáme žiadne ďalšie informácie, ale vieme, že dcéra Kleopatra Selene bola vydatá za kráľa Jubu II., vládcu Mauretánie, čo je dnešné severné Tunisko a Maroko. A vytvorila tu veľmi sofistikovaný a vznešený dvor, kam pozvala umelcov a vzdelancov z Alexandrie. Mimochodom, jej syn Ptolemaios II., posledný následník Ptolemajovcov, bol neskôr zavraždený cisárom Kaligulou. Pokúsme sa teraz odpovedať na otázku, či bola Kleopatra krásna. Plutarchos v živote Marka Antónia uvádza: jej krása nebola povahy, že by sa jej iné nevyrovnali, ale jej slovný prejav mal neuveriteľný šarm. Na jednej strane jej zjav spoločne so zvodným prejavom, na strane druhej jej povaha, ktorá prestupovala jej skutky nevysvetliteľným spôsobom v styku s ľuďmi, bolo vyloženie odzbrojujúce. Keď rozprávala, zvuk jej hlasu bol sladký. Taktiež Cassius Dio neskôr v 3. storočí uvádza,
že bolo nádherné ju počúvať a sa na ňu dívať. Mala najzvodnejší hlas a vedela primeť každého, aby jej bol naklonený. Všetko však, keďže nemáme fyzické pozostatky Kleopatry, všetko, čo máme, sú dohady. Vieme, že bola pravdepodobne drobná, keďže bolo možné, aby ju jeden muž odniesol v koberci k Cézarovi, a určite bola zdravá, pretože bola matkou 4 detí. Mohli by sme povedať, že v dnešnom slengu, že rozhodne mala sex appeal a dokázala si získať pozornosť mužov. Jej jednoznačné vyobrazenia pochádzajú hlavne z mincí, na ktorých môžeme vidieť výrazný vývoj jej zobrazení. Typickými rysmi boli povestný profil s mohutným nosom, veľkými očami a plnými perami. Typický pre ňu bol diadém, melónový účes a na egyptských zobrazeniach často trojitý ureus. To je tá kobra, ktorú mávali egyptské panovníčky nad čelom. Ako môžeme vidieť, na týchto minciach podľa dnešných kritérií krásna rozhodne nebola. Vieme však tiež, že ženu nerobí príťažlivo len jej fyzická krása. A to, čo my dnes vnímame ako krásne, v tej dobe mohlo byť vnímané úplne inak. Mince sú dôležité najmä z toho dôvodu, že máme mince zo každého roku vlády Kleopatry. A zo všetkých, vlastne z rôznych oblastí vtedajšieho sveta. Bola prvá z egyptských královien, ktorá emisovala vlastné mince, a taktiež prvá panovníčka cudzej krajiny, ktorá sa objavuje na rímskych minciach. Mince razené z počiatku jej vlády, ako môžeme vidieť na týchto dvoch príkladoch z Alexandrie a Aškelonu, zachytávajú jej typický profil s výrazným nosom, ktorý mal odkazovať na jej otca a tým legitimizovať jej moc ako egyptskej panovníčky. A taktiež samozrejme diadém, melónový účes, to je účes z tých pramienkov. A pozdejšie mince už sú úplne odlišné. Má na nich už výrazne maskulinnejšie rysy, opäť s výrazným nosom, vystupujúcou bradou, diadémom, ale viac sa podobá svojmu partnerovi, viac je pripodobnená svojmu partnerovi Markovi Antóniovi, ako môžeme vidieť na tejto minci z roku 36 z oblasti Antiochie v dnešnej Sýrii. Na základe mincí boli identifikované aj jej sochárske portréty a jediným všeobecne uznávaným portrétom Kleopatry je táto mramorová busta z Vatikánu, na ktorej môžeme vidieť. Veľmi zaujímavé je to, že väčšina portrétov Kleopatry pochádza z oblasti dnešného Talianska. Zachovali sa jednak portréty v klasickom helenistickom štýle, rímskom štýle aj egyptskom štýle. A je ešte dôležité podotknúť, že portréty alebo zobrazenia Marka Antónia po jeho smrti prepadli tzv. Damnácio memorie, takže boli odstraňované a ničené zo všetkých verejných miest, zatiaľ čo portréty Kleopatry boli ničené neboli. A zdá sa, že to bolo z dôvodu toho, že jeden z jej priateľov bol ochotný zaplatiť Augustovi sumu 2000 talentov zlata za to, aby tieto portréty neboli ničené. Na ďalšom portréte, ktorý už nie je uznávaný všetkými historikmi ako skutočné zobrazenie Kleopatry, je táto busta z Berlína. Opäť výrazný nos, brada, veľké oči, diadém, melónový účes. Zaujímavé je, že z tohto portrétu bola vydaná dokonca aj poštová známka. Ďalšími z portrétov, ktoré už nie sú identifikované s takou istotou, je aj portrét Castellani z Britského múzea. Tu môžeme vidieť v podstate všetky rysy. Zaujímavé je však, že hlava nemá diadém, čo sa často pripisuje tomu, že tento portrét vznikol počas pobytu Kleopatry v Ríme, kedy sa ona snažila zmierniť tie nálady proti sebe
a zbaviť sa alebo nechať sa zobrazovať bez kráľovských regálií. Veľmi zaujímavým portrétom, takou fúziou medzi tradíciami je portrét, ktorý sa dnes nachádza v Ríme, tento portrét, ktorý sa dnes nachádza v Ríme v Múzeu Centrale Montemartiri, kde Kleopatra je zobrazená veľmi idealizovane a nesie mnohé rysy, bol teda objavený v Ríme v Izidinom chráme a preto zjavne nesie rysy egyptského umenia, čo je výrazná parochňa, odstávajúce uši a napríklad vykladané oči. Zobrazenie Kleopatry v egyptskom štýle, tu samozrejme nemôžeme hovoriť o portréte, ale dôležité na tom, na tejto soche je to, že nám ukazuje, ako sa Kleopatra zobrazovala, nechávala zobraziť pred vlastným obyvateľstvom. Môžeme vidieť klasický tesný odev, výraznú parochňu. Na tomto portréte vidíme nad čelom trojitý ureus, vykladané oči. A niekedy je tento portrét identifikovaný aj ako Arsinoe II, ale zdá sa, že skutočne zobrazuje skôr, že by mohol zobrazovať skôr. Niekoľko pokusov o rekonštrukcii na základe svoch podoby Kleopatry. A od 19. storočia sa uvažuje aj o tom, že Kleopatra by mohla v sebe mať aj egyptskú krv, avšak ani jeden z antických autorov tento fakt nezmieňuje a zdá sa, že Kleopatra bola skutočne biela, ak sa to tak dneska môže povedať. Kleopatra sa stala, poďme sa povedať, ako bola Kleopatra vnímaná v pozdejšej tradícii. Už v antike sa Kleopatra stáva legendou a veľmi obľúbeným námetom, ako môžeme vidieť na týchto maľbách z Pompeji a Herkulána. Opäť zobrazuje jej typické rysy, diadém, výrazný nos, výrazná brada, veľké oči, dlhý krk. Podobne. Z jej zobrazení sa pravdepodobne stretávame aj na slávnej portlandskej váze. Je to váza z 1. storočia po našom letopočte a z vrstveného skla, kde môžeme vidieť Kleopatru, ako zvádza Marka Antónia. A vlastne okolo Kleopatry sa ovíja had, nad nimi letí Amor a všetko sleduje Antón, bájny predok Antóniovcov. Záujem o Kleopatru neustával ani v stredoveku. A jej osobe sa venoval Boccaccio, medzi inými napríklad Boccaccio, vo svojom zväzku o slávnych ženách, ktorý vydal v roku 1374 a ktorý je vlastne najstarším životopisom žien v západnej literatúre. A okrem iných tu popisuje životy napríklad Klytajmnestry, Nerovej matky, Agripiny mladšej, krásnej Heleny, teda skutočných, ale aj mytologických žien. Kleopatru tu zobrazuje ako nebezpečného vampa, ktorá ako krutú a ctižiadostivú a chamtivú panovníčku, ktorá si svoju slávu získala len svojou krásou. Tu môžeme vidieť ilustráciu k Boccaccovej knižke, ktorá zobrazuje Marka Antónia a Kleopatru pri hostine a ďalej ich spoločnú samovraždu. Ako reakciu na túto knižku Geoffrey Chaucer vydal zväzok Legendy o dobrých ženách, a ktorý naopak sa snažil vyvrátiť ten negatívny obraz Kleopatry a snažil sa predstaviť lásku Kleopatry a Antónia v takom rytierskom. Počas celého stredoveku a renesancie bola Kleopatra prezentovaná ako nebezpečná žena. S jej nedobrou povesťou po celé stáročia manipulovala hlavne kresťanská cirkev, a to hlavne od doby Julia II., teda od začiatku 2. storočia, ktorý nechal vo Vatikáne v Belvedere vystaviť túto sochu. Táto socha mala byť pôvodne vykopaná v okolí Ríma, v rímskych záhradách a mala predstavovať Kleopatru
ktorá pácha samovraždu, pretože okolo jej ruky sa ovíja had. V skutočnosti sa však jedná o súdobé dielo, teda dielo zo začiatku 16. storočia a nepredstavuje Kleopatru, ale spiacu Ariadne. Práve táto socha sa neskôr stala vzorom pre ďalšie zobrazovanie Kleopatry v pozdejšom časovom období. Kleopatru zobrazil aj Michelangelo Buonarroti, ako môžeme vidieť na tejto skice. A práve je to prvé, najstaršie zobrazenie, ktoré poznáme, ktoré zachytáva Kleopatru ako ženu tmavej pleti. A môžeme vidieť, že jej vlastne copy sa menia na hadov. A túto skicu spomína aj Vasari, ktorý bol životopiscom významných renesančných umelcov a spomína, že Michelangelo ju vytvoril pre jedného zo svojich priateľov. Na tvári Kleopatry môžeme vidieť dôstojnosť a pôvab, ktorý jej Michelangelo pripisoval. Samozrejme, všetci poznáme Shakespeareové dielo Antonius a Kleopatra, ktoré bolo uvedené v roku 1607 v divadle Globe. A Antonius Shakespeare vlastne je zaujímavé, že vo svojom diele Julius Caesar Kleopatru úplne vynecháva a vôbec ju nespomína, ale vo svojom ďalšom diele, teda Antonius a Kleopatra, mimochodom, ktoré vychádza z historika Plutarcha, predstavuje Kleopatru ako bežnú ženu, zraniteľnú a milujúcu ženu a matku, ktorá vie, že jej láska bude odsúdená k skaze. Kleopatra sa stala od 17. storočia obľúbeným námetom v maliarskom umení. Zobrazované boli hlavne také tri motívy s ňou spojené, a to je motív banketu, ako môžeme vidieť na tomto obraze Giovanni Battista Tiepola z polovice 15. storočia z Benátok. A práve na tomto obraze je zachytená známa historka, dochovaná u Plínia staršieho, kedy sa mala Kleopatra počas jednej z osláv staviť s Markom Antóniom, kto usporiada honosnejšiu oslavu. Kleopatra si preto nechala doniesť náušnice, ktoré zdobili najväčšie známe perly vtedajšieho sveta. Jedna mala mať hodnotu až 100 000 sesterciov a nechala jednu z perál roztopiť v octe, ktorý následne vypila. Obraz práve zachytáva moment udivenia Marka Antónia na tejto oslave. Podobný námet môžeme vidieť aj na obraze Jacoba Jardensa z Ermitáže. Ďalším motívom je samozrejme motív samovraždy Kleopatry, prípadne popisovaného stretnutia Kleopatry s Octavianom. Ako to popisoval vlastne Cassius Dio, že sa s ním mala stretnúť v miestnosti vyzdobenej portrétmi Gaia Julia Cezara. S témou Kleopatry sa napríklad stretávame aj na obraze Edvarda Muncha zo začiatku 20. storočia a tento motív pretrváva dodnes, ako môžeme vidieť na obraze Marka Cerutiho, ktorý je súčasný italianský dizajner a významný predstaviteľ tzv. Post-pop artu. Od 19. storočia sa o svoje práva začínajú hlásiť ženy, ktoré využívajú vlastne to postavenie Kleopatry, ktoré vyzdvihujú Kleopatru hlavne ako ženu, ktorá sa dokázala presadiť aj v čistom mužskom svete. My však vieme, že tento svet skutočne nebol úplne len mužský. Tu môžeme vidieť zobrazenie mramorovú bustu Lady Stepney, ktorá sa nechala zobraziť ako Kleopatra. Môžeme vidieť, že okolo jej ruky sa ovíja had. A motív prenikol aj do menšieho umenia. Vlastne v tejto dobe sa z motívu Kleopatry začína stávať komerčná záležitosť a začína sa objavovať aj na predmetoch takej
osobného použitia osobnej potreby, ako sú napríklad tieto figurky. Na konci 19. storočia sa objavuje ďalší fenomén, a to je film. V počiatkoch kinematografie vzniklo niekoľko filmov, ktoré sú bohužiaľ dnes stratené. A dodnes sa predpokladá, že na túto tému vzniklo približne viac ako 40 filmov. Samozrejme nepočítajú dokumenty. Práve prvým filmom s témou Kleopatry bol film Kleopatra z roku 1899. Jednalo sa o dvojminútový nemý čierno-bielý horor. Jeden z prvých hororových filmov. A tento film, vlastne jeho námetom bolo vzkriesenie Kleopatrinej múmie. Samozrejme, tento film sa nám nedochoval. Podobne ako ďalší film natočený v roku 1917 s Tedou Barra v hlavnej úlohe, ktorý bol na svoju dobu vlastne kasový trhák. A ďalším z filmov bol taktiež film z roku farebný, bol film z roku 1934 s Claudette Colbert. A kostýmy v tomto v tomto filme sa objavujú na svoju dobu pomerne odvážne scény a vlastne kostýmy sa stali vzorom pre módu 30. rokov. Samozrejme v roku 1963 najznámejší film s Elizabeth Taylorovou a Richardom Burtonom. A motív Kleopatry prenikol aj do iných žánrov, ako je napríklad známy film, kreslený film Asterix a Kleopatra, alebo prenikol až do japonského anime, do filmu Kureopatra z roku 1970. V modernej kultúre sa jej krása stáva povestná. Dnes by sme mohli povedať, že meno Kleopatra predáva a s motívom jej mena sa stretávame na rôznych predmetoch každodennej spotreby, ako je kozmetika, v Egypte veľmi populárne cigarety Kleopatra. Dokonca sa objavuje hrací automat s motívom Kleopatry a tento motív preniká aj do kostýmov burleskných tanečníc. Mňa ako milovníčku čokolády zaujímalo, či existuje aj čokoláda s motívom Kleopatry, tak existuje dokonca aj vo vegánskej a bezlepkovej podobe. Čo teda povedať na záver? Aká bola Kleopatra v skutočnosti? Dnes je s jej menom spojených veľmi veľa povier a taktiež existuje veľmi mnoho pohľadov. Či už arabský, egyptský alebo rímsky, ktorý najviac prenikol do európskej kultúry. Skúsme sa však pozrieť na Kleopatru optikou doby, čo však sa môžeme samozrejme len pokúsiť optikou doby, v ktorej ona sama žila. Bola určite jednou z najvplyvnejších politikov svojej doby. Získala územie na východe, o ktorej jej predchodcovia prišli a vydobila si veľmi silné postavenie v politickom dianí vtedajšieho sveta. Tvrdil sa o nej, že chce na všetkom niečo získať a že bola veľmi ctižiadostivá. V každom prípade bola vnímaná ako bystrá politička so širokým globálnym rozhľadom. Bola taktiež veľmi vzdelaná. Vystupovala skôr ako Egypťanka, ako Macedónka. Jej vzormi boli veľké panovničky Ptolemajovskej dynastie, Arsinoe a Kleopatra III. Bola zároveň milujúcou matkou a taktiež veľmi vzdelanou ženou, ktorá sa podľa tradície venovala lekárstvu a poznatkom v oblasti kozmetiky. Z pohľadu Rímanov bola vnímaná skôr ako márnivá žena, milujúca luxus, krutá, ktorá využívala a zvádzala mužov. S tým sa dá vlastne tento pohľad môžeme napadnúť, pretože dodnes vieme len o dvoch jej skutočných sexuálnych partneroch, pre ktorých, teda Julia Cezara a Marka Antonius, pre ktorých však bola osudovou ženou femme fatale. Je možné, že bola aj vrahyňou. Ako naznačuje jej spojenie so smrťou jej sestry Arsinoe IV. A jej brata Ptolemaia 15. Čo povedať na záver? Kleopatra bola panovníčkou svojej doby, ktorá sa v priebehu stáročí stáva symbolom. Pre niekoho symbolom cieľavedomej mrchy, pre iných
silnej ženy, schopnej političky či milujúcej ženy a matky. Nech už bola Kleopatra akákoľvek, bola rozhodne ženou, ktorá sa vymýkala v tedajšej predstave, aká by žena mala byť a ako by sa mala správať, čo spôsobilo, že pre mnohých zostáva ešte aj dnes trňom v oku. Týmto vám ďakujem za pozornosť.